Opäť mu tam ide Zahomenský, Zahomenský môže centrovať, jeho prízemná lopta, Vida má obrovskú šancu a Vida dáva gól. 35. minúte idú hostia do vedenia. Christopher Vida v 35. minúte otvára skore stretnutia, opäť si tam prispala domáca defenzíva. Davis posunul loptu Zahomenskému, ten spätnou prihrávkou po zemi našiel Vidu. Potom...